Viacerým Holíčanom, ale tiež miestnym rybárom na niekoľko dní zamotal hlavy neznámy úkaz. Časť vodnej hladiny v jednom zo zámockých valov pokryl tmavočervený povlak. Obavy ľudí však boli zbytočné. Podľa predbežných zistení nešlo o žiadnu farbu, ako sa mnohí domnievali, ale pravdepodobne o vodný organizmus. V podstate teraz bol zmeraný len kyslík, či sa jedná o dostatočné množstvo kyslíku v vode, je to tzv. Oximeter. V podstate meranie aj pred týždňom bolo meraný kyslík, kyslík bol meraný aj teraz kyslík, čo sa týka kyslíku, hodnoty sú dobré. Hodnoty sú v podstate u kyslíku, taká priateľná hodnota je 6 mg na liter, ukazovalo nám to, že je tu až 9 mg na liter. Opakované merania teda zaznamenali dostatočný obsah kyslíka vo vode. A ako bolo zrejme aj z bežného pohľadu, voda vo valoch nejavila známky žiadneho narušenia ekológie či úhynu rýb. Čo sa týka výzorov vody, je to v podstate len pohľad takový a názor, že jedná sa o premnoženú zelenú riasu. Teraz z tohto pohľadu, áno. Táto zelená riasa sa premnoží vtedy, keď je voda prehriatá a vo vode je vyšší obsah dusičnanov, dusitanov, čo sú živiny pre tieto riasy. Vieme, že tu je vody málo, tá voda prehriatá bola. Ako jedno z ďalších vysvetlení sa javí možnosť, že nevšedný úkaz mohol spôsobiť prvok, nazývaný najmä u našich českých susedov modrôčko, ktorý v stojatých či málo tečúcich vodách môže vytvárať podobný jav. Ťažko to posúť len na základe zmerenia toho kyslíku. Pokiaľ by tu mal byť nejaký problém, alebo bol by problém, bolo by treba spraviť kompletný rozbor biologický a chemický. Na otázku, čo konkrétne, aký organizmus tento úkaz v zámockých valoch spôsobil, by mala priniesť odpoveď odborníkov zo špecializovaného pracoviska v Dolnom Kubíne, kde chcú holíčski rybári zaslať vzorky vody na podrobnejšiu analýzu.